Bezdomovcom pomáha s oblečením, spolu organizuje odber krvi či stojí za aktivitou Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža toho za posledné obdobie spravil viac ako dosť. I preto mal novozvolený výbor čo bilancovať na výročnej členskej schôdzi. Tá sa 19. oktobra uskutočnila v priestoroch Mestského kultúrneho strediska. A okrem členov sa jej zúčastnil i primátor Robert Gašparík. Nielen on, ale aj všetci prítomní si vypočuli správu o hospodárení, správu o činnosti i plán aktivít na nasledujúci rok. Súčasťou schôdze bolo aj hudobné vystúpenie Nelky Balonovej. Humanitárna pomoc je vlajkovou loďou Slovenského Červeného kríža. Práca v Banovskom miestnom spolku je založená na dobrovoľnosti. Keďže dobrovoľníkov je málo, pani Dana Švecová by rada privítala nových červenokrížiakov. V našom meste je tých dobrovoľníkov veľmi málo. A preto by som chcela vyzvať všetkých mladých, stredného veku, ale aj tých starších, pokiaľ majú možnosť a chcú byť dobrovoľníci, chcú nezištne pomáhať, kedykoľvek sa môžu ohlásiť na miestnom spolku Slovenského Červeného kríža u nás v Banovciach. Slovenský Červený kríž sa v poslednom období profesionalizoval. Je rozdiel medzi územným a miestnym spolkom. Územný spolok Slovenského Červeného kríža môžeme vidieť pomáhať pri školeniach prvej pomoci, v základných školách, v materských školách, v autoškolách. Takisto poskytujú rôzne iné profesionálne pomocné činnosti. Miestne spolky pomáhajú núdznym na lokálnej úrovni a rôznymi drobnými pomocnými aktivitami pre ľudí zo sociálne slabších rodín a tých, ktorí túto pomoc potrebujú. Práca pre miestny spolok Slovenského Červeného kríža síce znamená aj miernu stratu voľného času. Na strane druhej obohatiť sa chudobou druhých je vždy vznešené.